V tomto videu sa pozrieme na topológiu vektorových vrstiev. Pri tvorbe územného plánu je cieľom vytvoriť topologicky korektnú kresbu. To znamená, že riešené územie chceme rozdeliť na menšie plochy, entity, ktoré nebudú mať medzi sebou prekryvy, medzery alebo presahy za hranice riešeného územia. Uvedený príklad zobrazuje rozčlenenie územia na takéto entity. Entity sú vytvorené presne po hranicu riešeného územia, navzájom sa neprekrývajú a nevzniká žiadne prázdne miesto v spracovávanom území. Pri spracovaní však zrejme bude dochádzať k chybám topológie, ako je uvedené v ďalšom príklade. Chybou je, ak sa entity navzájom prekrývajú a vznikajú tak územia ležiace vo viacerých entitách. Takisto je chybou, ak medzi entitami vznikne prázdne miesto, medzera. Ďalším typom chyby je, ak entita zasahuje až za hranicu riešeného územia. Rovnako je chybou, ak vznikne medzera medzi entitami a hranicou riešeného územia. Tieto chyby vznikajú tým, že vrcholy týchto plôch, vertexy, nie sú totožné. To znamená, že ich súradnice sa líšia. Vertexy sa nenachádzajú na presne rovnakej polohe. Pozrime sa bližšie na jednotlivé typy chýb. Prvý typ chýb je vzájomný prekryv entit, overlap. Polygón 1 je prekrytý, zasahuje doň polygón 2. Polygón 3 má čiastočne totožnú a správnu spoločnú hranicu s polygónom 4, ktorý ho čiastočne aj prekrýva. Polygón 5 je prekrytý priebežne idúcim polygónom 6. Chyby v ukážke sú viditeľné už na prvý pohľad. Rovnaký typ chýb s menším rozsahom však môže byť pomerne zle viditeľný. Na rýchlu kontrolu chýb slúži nástroj Topology Checker, ktorý patrí k základným pluginom softvéru QGIS. Tento plugin je potrebné zapnúť cez roletové menu. Vyberieme zoznam všetkých pluginov a vo vyhľadávacom poli zadáme jeho názov. Treba ho zadať celý. V zozname všetkých pluginov ho zapneme. V toolbaroch pribudne jeho ikona. Kliknutím na jeho ikonu sa otvorí panel tohto nástroja. Otvoríme nastavenia kontrol. Vyberieme vrstvu, ktorú chceme kontrolovať, teraz to je vrstva obsahujúca chyby prekryvov, overlap. Vyberieme požadovanú kontrolu Must Not Overlap. Toto nastavenie pridáme do zoznamu kontrol, ktoré sa vykonávajú po spustení nástroja. Môžeme spustiť vybrané kontroly nad vybranými vrstvami. V mape sa červenou zvýraznia nájdené chyby v kontrolovanej vrstve. Zoznam chýb sa zobrazí aj v tabuľke nástroja. Kliknutím na chybu v tabuľke sa mapa na túto chybu priblíži. Čiastočný prekryv bez spoločnej hranice zobrazí iba prekrývajúcu sa časť. Ak vznikne prekryv medzi polygónmi, ktoré majú konkrétnu časť vzájomnej hranice, táto hranica sa takisto zvýrazní. Ak jeden polygón priebežne prekrýva druhý, tento prekryv sa tiež zvýrazní. Prečo však vyznačil aj túto hranicu, ktorá je na prvý pohľad v poriadku? Zapneme režim úprav, vyberieme nástroj Vertex Tool. Stačí týmto nástrojom ukázať myšou do vybraného polygónu a zobrazia sa nám jeho hranice, ako aj jeho lomové body, vertexy. Dočasne vypneme zobrazenie chýb v mape. Hranica medzi polygónom 9 a 10 je na polygóne 9 tvorená dvoma vertexami. Na polygóne 10 je však tvorená tromi vertexami. Dva koncové sú totožné s vertexami polygónu 9. Má však ešte jeden vertex. Preto ju Topology Checker označil ako chybnú. Ako takáto chyba vznikla? Pri tvorbe nového polygónu sa môžeme pomocou úchopových bodov prichytiť k jestvujúcim vertexom, ako aj k priebehu jestvujúceho líniového segmentu. Je to podobné ako pri CAD systémoch. Vytvorený vertex bude mať zapísanú súradnicu len na určitý počet desatinných miest.
Ak sa prichytíme k inému jestvujúcemu vertexu, bude zapísaná súradnica totožná so súradnicou vybraného vertexu. Ak sa prichytíme len k bodu na priebehu segmentu, zapíše sa súradnica daného bodu s určitou presnosťou, len s určitým počtom desatinných miest. Táto súradnica však nie je presnou hodnotou bodu ležiaceho na danom segmente, je to vplyvom zaokrúhlenia. Vplyvom zaokrúhlenia môžu nastať dve situácie. Zobrazíme ich trochu prehnane pre lepšiu predstavu. Bod vznikne buď mimo jestvujúceho poligónu, alebo na ploche daného poligónu. Tým vznikne prekryv alebo presah. Túto chybu vieme odstrániť dvomi spôsobmi. Prvá možnosť, môžeme doplniť chýbajúci vertex. Nástrojom Vertex Tool klikneme pravým tlačidlom do požadovanej plochy, ak chceme pracovať len s jej vertexami a segmentami. V ukážke sme vertex najprv vložili mimo a následne ho presunuli na jestvujúci vertex. Po spustení kontroly už nie je nájdená na tomto mieste chyba. Druhá možnosť. Môžeme odstrániť vertex, ktorý je akoby navyše. Pravým klikom vyberieme požadovaný poligón, ľavým klikom vyberieme vertex a tlačidlom Delete ho odstránime. Hraničné segmenty sú teda totožné. Rovnako po spustení kontroly na tomto mieste už nie je nájdená chyba. Podobne je to aj v tomto prípade. Máme jeden vertex navyše, respektíve jeden vertex chýba. Poligón 11 má hranicu tvorenú 4 vertexami. Poligón 12 4 rovnakými vertexami, ale 5. vertex je navyše oproti poligónu 11. Riešenia sú podobné. Buď doplníme chýbajúci vertex na poligóne 11, alebo odstránime vertex navyše v poligóne 12. Ako vznikla táto akoby veľmi malá chyba? Segment poligónu 15 je vytvorený dvomi vertexami. Vertex poligónu 16 je prichytený k tomuto segmentu, no nie k jeho vertexom. Chybu nemôžeme opraviť zmazaním vertexu poligónu 16, došlo by k výraznej zmene jeho tvaru. Môžeme však vytvoriť nový vertex na segmente poligónu 15 a pripojiť ho na vertex poligónu 16. Oba vertexy teraz majú rovnaké súradnice a teda chyba nevznikne. Tu vidíme podobný prípad. Chyba sa však javí ako dlhšia. Opäť, segment poligónu 21 je tvorený krajnými vertexami. Na tento segment je mimo vertexov pripojený vertex poligónov 22, 23 a 24. Doplnenie vertexu vyrieši chybu bez významnejšej zmeny tvaru poligónov. Toto boli chyby typu prekryvu, overlap. V ďalšom videu sa budeme zaoberať topologickými chybami typu medzery, gap. Veríme, že naše inštruktážne video pre vás bolo nápomocné. Viac informácií a ďalšie videá nájdete na webovom sídle portálu pre územné plánovanie stavebnyúrad.info alebo na web stránke Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky stavebnyúrad.gov.sk.